Ahojte priatelia, vítam vás u dnešného videa. Dnes večer si ideme pripraviť krmiva na zajtrajší pretek. Ideme na neznámú vodu, kde som bol len raz v septembri a skončil som celkovo tretí. Teraz je nám november, je už aj poriadne chladno a treba trošku tomu prispôsobiť aj tie krmiva. Taktiku na zajtra nebudeme mať zložitú, ideme chytať malými elkovými krmitkami a budeme mať naklipované dve vzdialenosti, ktoré budem iba obmieniať malými krmitkami. Tým pádom si budem vytvárať malé krmné miesto a mohlo by to zafungovať. V septembri mi skôr vychádzala táto taktika, ako mať krmné miesto s košíkom, kde som si viacej zakrmil a chytal tam. No a krmiva, ktoré som si zvolil, poznáte možno z niektorých videí a niektoré budú pre vás úplne nové. No a ako prvým mojím favoritom na zajtrajší pretek je Sweet Mix Dark a Super Mix. Tieto dve krmiva miešam už dlhšie spolu dokopy a fungujú mi na viacerých vodách. No a keďže na tohto vsádzam tohoto, zarobím si trošku viacej ako ostatné. A to aj, ale aj to nejdeme preháňať. Lebo ideme miešať 3 krmiva, takže nechcem z každého veľa, ja len tak trošku, ani nie za pol myštičky, aby som si potom zajtra pri vode dorobil. A takto dáme aj Super Mixu. Tak, a máme prvé krmivo zarobené. Bude to taká tmavá zmes. Už to bude také, že len vychytím potom dlhším prívode z tých misiek. A odhadol som to výborné to množstvo. Ako druhé zarobíme Super Mix. Tento mix budete poznať z videí Nitrianské Rudno a Nováky. Tak ideme Super Mixom. A druhé, čo by to mohlo byť iné ako Fish Mix Brown. No, je to krásne hnedá farba. A tiež s vodou však opatrne, ale ono tieto krmiva mi to si ako do rána, oni budú sypke. Vyšlo to akorát za misku. A tretiu zmes tu ste u mňa ešte nemohli vidieť. Nechytám ju často, teraz som si dokúpil jej komponenty, že reku to vyskúšam. Je to takéto konopné čierne krmidlo od Dynamit Bajcu. Celkom mi išlo naposledy na preteku na karase a budeme zajtra chytať prevažne podľa mňa karase, sem tam kaprika, ale aj kapor miluje konope. A s týmto budem začínať, že ho tam dáme trošku. Bude stačiť. Ako druhú trošku na lepší kal pridám TTX-ku. A TTX-ky dám rovnako ako toho konopného, tých netreba až tak veľa. Minulý ročný hit na naše kaprové vody bol tento Trapper, čierny kapor. A ono je tmavé, ale obsahuje sem tam aj väčšie kusky. A takto dáme ho toho Trappera. Nájdeme to dlhšie. Tieto sú bez rybých mučiek, tieto musíme opatrne, aby nám jednotky bez zložky pomaly nasiakali vodu. Máme pripravené aj tretiu, takto tmavú. A tomuto krmive sú kusky arašidov a všelijakých iných semen. Toto je klasické kaprové fidrové krmivo. Tak krmivo máme dohlčené, akorát idem si pripnúť na 200, je čas krmenia, ale dneska som sa rozhodol nekrmiť. Na začiatok volím takýto mini háčik, je to 18, dáme na ňu malú afterku. Chytám prutmi do 50 g dneska. Malé L-kové 30-kové krmitko. Dáme takúto malú 3 ml.
A dáme oranžovú farbu. Tak. Ešte máme 5 minút do úvodného nahodenia, tak to bude vyzerať prvá montáž. Teraz len počkať a už potom si ukážeme, čo nastrážime ako prvé krmivo. A dovlhčil som aj pelety. Pre istotu, ale iba trošku peliet. A tak tu máme lovné miesta. Tu mám podložku, je pojem s rybičkou, ukazuje rozhodcovi. Stolička, jeden prúd, plato, jedna náhradná udica, 2 podberáky, lebo musím mať jeden veľký na väčšieho kapra, keby sa zadarí. A to je všetko, čo nám je na dnešný lov treba. No a ako prvé dáme trošku tých pelí na spodok. No, nezalepili mi to dobre. Tak, troška peliet. Dáme čierne krmivo. Tak. A tak toto bude do vody. Tak chvíľočka, môžeme ísť hádzať. Tak, môžeme ísť chytať. Oj. Dobre, a teraz budeme čakať. Na úvod si dám bez toho krmenia nejakých 6 minútové intervaly. 6-7. Tak zapal som stopky a ideme čakať na záber. Máme prvú rybu. Nebude veľká, ale ráta sa. Pleskač. Pleskač? Aha. Čo, 17? 17, hej. Janko, 1-0. Pleskačík teda. Vyštartovalo to, ale nie. Už možno malý kaprik. Kaprik. Teď nebude mať asi 60, že? Nie, možno deka. Takže to je do 60, že? Hej. Koľkatka? 17. 6 minúta, 2 ryby nakoniec. Paráda. A nie je to kaprik, ale pekný ústav. Kaprik. Kaprik? Aha. To nebude mať 60. Nie, nie. Dobre. Ale zabery sú takto. Pankačka. No čo to bude? Niečo biele som zahľadol, ale... Je seterik. Je seterik. Máš to zadla. Jo. Krásný seter malý. Poď. Odplávaš? Odplávam. Výborne. Dobre, na krátko rýchly záber. A toto bude kapera. Tak Peťka teraz. Peťka. Kaprik. Píkej za... Sadni. No dobre. Kaprik. Toto
toto krmivo nám ide celkom dneska veľmi dobre. A začalo ísť aj toto čierne. Ešte farba musí byť asi tmavá dneska krmiva. By sa ho ryby až tak nebali. To bledé som skúšal, ale zatiaľ bez úspechu. Dolovačky mal som na vecku. Iba som videl, ak mi silom šponuje sa vo vode. Som nevidel cez sedačku na špičku. Máme rybku. Ale išla doľava. Tak trošku. No, gigantický toto. A neviem, či sú na vrchu. Dáme toto čierne. To vidím, že som zarobil toho krmia veľa, ale ešte nikto nikdy nevie, čo ako pôjde. A prebrníme. Ja čo teraz na klip vyhľadávam tie ryby. Celkom sa mi to aj darí. No zatiaľ nedipujeme nič. Dipovať budeme až keď... Dipovať až keď nebudeme vedieť fakt dlho urobiť záber. Po pár hodoch. Nie akože hodíme 4-5 krát bez záberu, alebo aj keď vymeníme krmivo na strane nejde to, tak vyskúšam hodiť s dipom, že či náhodou netreba urobiť kal tej vode. No zatiaľ sa darí. No zatiaľ toto mi dalo jediné zábery zatiaľ. To som hneď na začiatku vyskúšal, takú malú dať oranžovú. A furt skúsil som potom dať tú istú veľkozlaninu prichuť. Žltú to nič. Máme pstruha. Toto nič, to je pstruh. Pstružik. Struha na vás. Máme rybu. Pekný pomalý záber. Čo to je, jeseter? Niečo biele nahle, hej, jeseter. Bať, je tam. Krásny jeseterík. Dáme si ho sem. A hneď sa tam opatrne do tej vody. Dať. Tak. No. Dáme ho normálne, ale ho ešte potočíme v podberáku, aby sa mi on ukázal, že či chce ísť alebo nie. Či ideš? No. Ide.
odplával som. V prvom rade je bezpečnosť rýb. No, chytáme túto malú, dal som tenší nadväzec z 12. Dávam mi pelety. A tento černý solvec. Ale teraz som pridal booster Tutti Frutti. Toto je jeseter. Jeseter. Jeseterik. No poď. Je tam. Poď opatrne do vody. Tak. Nie, odplaval. Ten tam je. Teraz vyskúšame tam aj trošku prikrmiť tým. Takže dáme takto krmiva. Dáme trošku dipu. A hodíme tam 3 zrnka kukurice. Už by tam mohla kukurica ostať. Potom prilákať po prípade nejakú tú rybu. To by muselo byť zle. Dobre, to sú mimokrmné. Aha. To, pozerám, už sa nemal dlhšie záber. Nemal. Musím skúšať niečo. Ešte som aj zjemnil o niečo. To, teraz sa mi teraz podaril. Z klipovaného miesta. Pelety. A ide mi teraz toto druhé čierne krmivo s tým, že dáme trošku dipu do stredu. Iba na tú nástrahu. Tak, ale to není všetko. Ešte taký jahodový sprej dávame. No tak to vyzerá to krmecko celé zaliate sprejom. Karásik. Odopol sa už ráno. No tak plávaj. No, nakoniec sa mi oplatilo ísť na kratšiu vzdialenosť. Vyťahol som 2 karásy a kaprika. Teraz som akorát dal túto secretku oranžovú, lebo dneska to je čisto oranžovej farbe. Sem tam išla rúžová, žltá 0 bodov. Hociaká žltá 0 bodov. Biela to isté, tak buď rúžová alebo oranžová.
Skúšam aj dipy, sprejovať to. Ja som dal takým žltým, či náhodou, ale keď tak sa aj boja ryby. No uvidíme. Na toho krmiva už mám totálne minimum. Čiže dneska to bolo o tomto krmive. Pelety som zarobil 3-krát po malých dávkach. A toto čierne, vieš, dosť chýba. To hneď som mal na úvode hodené 2-krát, ale nič. Nič nejako nepredviedlo. No akorát sme dobalili, chytali sme na tomto mieste. Na takejto peknej vode, čo by malo byť šrokovisko. Pocity po preteku sú dobré. Zachytal som si celkom aj. A najlepšie bolo, že mi málo ryb popadalo z tej 18, akože padli nejaké, ale nie veľa. Hlavne. A najlepšie krmivo, ktoré mi dneska išlo, bol ten Sweet Mix Dark v bielej miske. Druhé bolo ten Trapper čierny s tým konopným a CTX-kou. Čo ma dneska sklamalo, bolo môj obľúbený Fish Mix Brown na TK pre nejako dneska nevšmakoval. Bolo treba dávať malé oranžové nástroje, iba oranžová a rúžová. Na žiadne iné nástroje som dneska neurobil záber. No a už mám všetko pobalené. Akorát čakám len na kamaráta, pokým on sa dobalí. No a pojeme na vyhodnotenie, a tak som zvedavý, že čo to dneska urobilo. Mám dobré pocity, ale že či sa mi potvrdili, to uvidíme potom. Tak vidíme sa po vyhodnotení. Tak máme po vyhodnotení. Dnešná taktika fungovala výborne. To vyhľadávanie tej ryby, lebo že predsa len chladno, tá ryba nemusí dobre ísť do toho krmného miesta. Môžeme si to veľakrát s ním aj pokaziť, že budeme mať založené krmné miesto. Keď je to neznáma voda, nevieme ako ryby inak zareagujú na zmenu počasia, čo aj popri preteku bolo, že ak mne došlo fúkanie vetra a chladno, mňa vyplo. No ale aj tak celkovo to stačilo na krásne druhé miesto, čiže som nadšený. Tento ročník bude aj o rok, čiže kľudne sa môžete do toho tiež zapojiť. Je to na jazeru Borovce, ktoré je zarybnené dobre celkom, fakt je tam dosť veľa karasov, kaprikov a aj dosť veľa veľkých kaprov, len ja som sa na ne moc nešpecializoval, lebo podľa mňa sa dalo lepšie zachytať tým menšou rybou tých viacej bodov. Čiže kľudne sa môžete aj vy na budúce prihlásiť. Tak dúfam, že sa vám toto video nové páčilo s tým, že som vám ukázal, ak som sa pripravil na preteky. Okrem tých hudí, škoda, že už je teraz rýchlo tma, že aj keď prídem po nejakej robote, že to nestíham, aspoň krmiva som vám aspoň ukázal. Na 200 ste mohli vidieť, aké som používal nástrahy, aj dipy, všetko, že som už musel tomu prispôsobiť to tempo, že sme na pretekoch a len to krmné miesto som nezaložil. Tak dúfam, že sa vám toto video nové páčilo, budem rád za každý odber, komentár a like. No a my sa vidíme spolu pri ďalšej vychádzke pri vode, tak čaute.